Zdravím, volám sa MG. Track s názvom Povedz mi, prednes moja crew. OK, sleduj toto, počúvaj toto. Aha, povedz mi, ako sa dá nahradiť starých, čo mám prísť za nimi zakričať, prišli mladí. Tak ako oni, všetci počúvali trosky, takisto my počúvame vášnivo ich repy. Robia to dlho a nechcú s tým skončiť. Povedz mi, ako sa mám všetkých lašky odnaučiť, ale jedno ti predsa len môžem zaručiť, moju story nezažil ešte nikto z nich. Každý má vlastnú story, či ten, čo na zemi spí, alebo ten, čo si plný sny a na Porsche sa vozí. Nikto nemá tu tvoju, v tom si výnimočný. Old school underground, čo má nové šaty. Bol len jeden a taký už nebude nikdy. A ty, radšej povedz mi, ako sa dá vyliečiť z toho, ako sa zatváram pred vieš čím, pred pravdou tak ako ty. Tak povedz mi ako ja na teba dám, lebo padám a badám, že z teba nejde zrada. Povedz mi, ako prežiť bez bolesti sa dá, lebo na mňa sadá stále smrťkina mladá. Nakladá mi na účes, natvára na život, škoda, že mi nakladá pravdivo a neviem, čo mám urobiť. Tak mi to povedz prosím, či si v takej istej sračke a nevieš kade ísť. Aj keď sa niekedy nedá nejak poradiť, netreba sa podriadiť a zoradiť jak ovce. Kde ste vy, tí, čo to mysleli smrteľne vážne, tak povedz mi, kde skončili vaše básne. Aj keď sa niekedy nedá nejak poradiť, netreba sa podriadiť a zoradiť jak ovce. Kde ste vy, tí, čo to mysleli smrteľne vážne, tak povedz mi, kde skončili vaše básne. Povedz mi, ako získať život bez chyby, ako byť lovatý bohatý a nie bývať kanály. Netreba výšky, ale hľadať vlastné systémy, ako sa dostať do výšin a pritom byť na zemi. OK, nie som pokrstený ani požehnaný, povedz mi, prečo práve rap vieru dáva mi, že to raz bude dobre, celé nádherné, opísateľné, rapery budú freestylovať všade. Povedz mi, ako premeniť do skutočnosti sny. Ak sa to nedá, tak prosím ani nevrav mi. Chcem od šťastia vybuchnúť raz jak dynamit a až potom ma môže každý z vás od závisti zabiť. Každý sme iný, každý máme iné vlastnosti, tak povedz mi, prečo musí byť svet zložitý. Nemôže byť jednoduchý, bez smutku a bez chyby. Neon musí byť jebnutý, jak keby vyšiel z piči. Aj keď sa niekedy nedá nejak poradiť, netreba sa podriadiť a zoradiť jak ovce. Kde ste vy, tí, čo to mysleli smrteľne vážne, tak povedz mi, kde skončili vaše básne. Aj keď sa niekedy nedá nejak poradiť, netreba sa podriadiť a zoradiť jak ovce. Kde ste vy, tí, čo to mysleli smrteľne vážne, tak povedz mi, kde skončili vaše básne. No čo, povieš mi to? Alebo na mňa jebeš? Jebeš na mňa? No okej, tak si odpoveď nechaj pre seba, ale dúfam, že je to dobrá odpoveď. Ja končím a ty vybehni von, je slnko. Tak čau. Haha.